Ahojte, tentokrát som vystriedala Mišku Šormanovú ja, Saskia Cakoci a vedľa mňa stojí jedna z partneriek, partnerov kempu, Pavlína Brusmanová za Fitness House. Čau Pavlína. Ahoj. Ako sa ti páčil náš kemp? Bol super ako každý kemp a tentokrát som mal úplne nádherný baby tady. To znelo tak, že predtým sme nemali dosť pekné baby. Ne, vždycky máte nádherný baby, ale pořád je to lepší a lepší, mám pocit. Ale aj ja mám ten pocit, že naozaj chodia stále také viac bikini a bikini a bikini. Ale mali sme tu aj nejaké wellnessky. Čo si myslíš o wellness fitness? Mne sa tá kategória v celku líbí. Sú to baby, ktorí asi rádi cvičí víc nohy, je to na tom znát, takže nemám s tým problém, líbí sa mi. Ty keby si mala vybrať kategóriu, zákerná otázka, no, ktorá by to bola? Ja by som ťa typla tak na bikini, ty čo by si chcela robiť? Ženskú kulturistiku? Nič. Múdra žena. Prečo ťa to neláka? Lebo viem, že cvičíš, ale na súťažné pódium ťa to neťaha. Prečo? Nejsem asi úplně ten typ, abych se předváděla někde v plavkách, takže fakt je to tak, že cvičím si pro sebe a na pódium mě to z tohohle důvodu neláká. Nejsem exhibicionista, víš, a neumím se tak hezky kroutit, jako baby musí na tom pódiu, takže ne, mně to nejde. Počuj, ty neexhibicionista, ja som videla nejaké fotky od Mariana Čambala, ktoré boli úžasné, veľmi pekné fotky. Sama rozmýšľam, že sa možno dám do formy, aby ma nafotil. A tie fotky boli veľmi pekné a bola si v veľmi dobrej forme a videla som, že si točila aj nejaké videá sama, také krátke tréningové a ja som ti vravala, že sa mi veľmi páčili a mala by si v tom pokračovať. Budeš v tom pokračovať? A víš co, teď sa chystám, že po asi 3 mesiacoch od zajtra začnu cvičiť. Tak zajtra je pondelok, priatelia. Jasné, ja vždycky začínam od pondelka. Takže chystám sa od zítřka, od pondelka cvičiť a uvidíme za nejaký třeba 2-3 měsíce, jestli to bude zase tak, že by sa mohlo natočiť nejaký takový jako tréningový krátký video. To mne celku baví. Budeme sa tešiť. A chcem sa opýtať, či ešte budeš do budúcna partnerom nášho kempu. Jasné, že áno. Teším sa na to. Bojí sa povedať mi, že nie. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem ti krásny deň a vidíme sa na najbližšom kempe. Ďakujem i ja, mnejte sa krásne a bylo to fajn, přijďte zas. Čauko. Ahoj.